OK, takže čaute, dnes sa porozprávame o tom, prečo Vianoce už nefiluješ tak, ako keď sme boli deti. Vianoce sú totiž ako tie staré hry z PlayStation 2 a v hlave mega nostalgické, zapneš to a zrazu zistíš, že tvoj mozog ti celé tie roky klamal a hra je tak záživná ako pozeranie na frontu na pošte. A teraz naozaj, ako deti sme mali extrémne nízke nároky, stačilo nám, že sme našli na Mikuláša v topánke hocičo sladké, aj keby to bol len karamel, čo Mikuláš našiel na dne vrecka. Teraz stromček vidíš v Kauflande uprostred októbra, presne medzi predraženou tekvicou na Halloween a káhancom na dušičky. To je kombinácia, ktorú by nepochopil ani Ježiško, ani Satan. Tak teda, aký je najväčší dôvod, prečo necítime ten vianočný mood ako kedysi? Jednoducho, Vianoce sú dnes až príliš predvídateľné. Spomen si, keď si prvýkrát pozeral filmy, ako Mrázik či Perínbaba. Nepoznala si dej, všetko bolo napínavé a čarovné. Dnes to pozeráš z povinnosti, lebo keď si doma nepustíš sám doma, príde ťa sociálka skontrolovať. Alebo mandarinky. Prvýkrát v živote si do nej zahryzol, síce chutila ako ovocie, čo sa nevie rozhodnúť, či je pomaranč alebo citrón, ale vtedy to bola exotika z vesmíru. Taktiež vychádza stále menej a menej nových rozprávok a vianočných piesní, ktoré sú mainstreamové. Vyše 80% filmov či songov pochádzajú ešte z minulého storočia. A to je dosť. Česť výnimka, mimochodom film Klaus odporúčam, veľmi dobrý vianočný príbeh. Teraz sú Vianoce skôr ako ten komfortný seriál, čo si videl už 1000-krát. Už ťa nič neprekvapí a stále ti to dá ten vibe, že OK, toto je safe zóna, nechaj ma tu chillovať. Taktiež tu hrá rolu aj stres. Zháňaš darčeky, výzdobu, jedlo, navštevuješ rodinu, robíš kopec logistiky a ešte popri tom sa hráš na psychologa pre všetkých, zatiaľ čo ty sám si rozbitý jak Windows po update. Samozrejme, je tu viac vecí, čo môžeme ešte spomenúť, ako napríklad, že ceny darčekov, ozdôb a jedla celkovo idú stále raketovo hore, alebo že samotné počasie je úplne iné ako kedysi. Ako dieťa si môžeš spomínať, vonku si staval snehuliaka, teraz dokážeš postaviť tak maximálne bahňuliaka. Ale pravda je, že Vianoce nie sú horšie, iba my sme starší a mozog má zapnutý ten svoj nostalgický filter. Všetky predošlé Vianoce vyzerali ako napoleonské vojny, len tvoj mozog to vymazal. Hádky, stres, zhorené perníky a nechal ti len spomienky na to šťastné dieťa, ktoré dostalo svoj Bionicle alebo My Little Pet Shop. Takže, ak necítiš Vianoce, je to vlastne úplne normálne. Je to nefalšovaná dospelosť. A dospelosť je také DLCčko, o ktoré nikto nikdy z nás nežiadal a zároveň nejde odinštalovať. Ale dobre, aby som nebol len negatívny, je tu aj dobrá správa. Stále si môžeme vytvoriť nejakú vlastnú verziu Vianoc. Nie tu z umelej reklamy, ale tú reálnu. S tou socialistickou ozdobou po babke, menšími rodinnými hádkami či predráženým punčom na trhoch. Ale hlavne s ľuďmi, na ktorých ti záleží, tak ako im záleží na tebe. Lebo pointa Vianoc nie je dostávať, ale dávať. A hlavne nechať ten stres na chvíľu bokom. Aspoň tých pár dní v roku. Ak sa ti moje video páčilo, daj mi prosím like a odber. Možno by som bol rád, aj keby zanecháš nejaký komentár, pretože toto bolo moje prvé video a viem, že určite nie je dokonalé. Takže čaute.